Dovresti oprire, capem? Ma forse, Hasmus. Hacu? Akú pesničku počuješ? Žiadnu. Žiadnu? No mám vypnúť ja rádio. Ja mám vlastnú piesne, user track, tie ako písalo. Teraz počuješ niečo? Však hovorím, že mám vypnúť po hudbu. Ja. Kde si šiel? To máš. Si kone. Na autíčke, čo? Doprava, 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 doprava. Ja si šiel. Ja, tak doprava, doprava. Tu to opačne. Fuck yeah. Potrebuješ sa prevrátiť. Alor? Ale koko. Jaj! Oči hasi, oči ho. Čakaj. Do! Ja som položil hack, ale neviem ako, ale dúfam, že tam nie je. Daj mi to auto na chvíľu, iba na chvíľu. Joj, to som nechcel. Asi je zahnutnuté. Ale otvor ho. Ty si kokos. Ty si kokot. Ha ha ha. Vlastne. Looking for problems, trip. Ja toto som chcel, takto. Kámo, to nevieš, čo? Pozor, strieľa do teba. No mi hryti. Koko! On ma zabil. To fakt? Neradi. Ja som teraz nemocný si troška. Nemocný si, to je tu blízko, čakaj, niečo tam. No, no, to je blízko. Aho, poďa, odvez ma do Grove Street. Kúpime si šaty. Kde si? Kde si? Tu aha, sa, ahoj. Aaaaaj! Kde si je hudný? Kde si? Aaaa, rýchlo, lebo tam to vzal. Rýchlo, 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 Stáňa, grostri. Však a kam som išiel a ty že doľava opačne. Ja som na strandu. Joj, to čo je? Doľava, papa. Kde si stáňa? Ty veľa znes, že grostri. Počkaj, nie. Doľava. Doľava. Čo no?
Je suis là. Zvíhaj. Á, se kola. Zatiaľ zaženiem lepšie auto. Fuj. Cíjem vyjebaný vyzerám. Fuj. Wow! Ja si. Čo robíš? Ideme. Ok, ideme, ja sa vás auto. Tak ideme. Tak pojdem spať. Ty si kokos. Sorry, na streche kam. Ty si dal speed hack. Ty si dal speed hack. Nedal som nič. Jasné. Nedal som, fakt keď ma vyhodili potom. Ja som na tomto počítači tiež nedal. Nemám. Nie. Nie, nie. Ale pozor. Kam, aké mám autíčko už? Poď tu, počkaj. Počkaj som si moje auto. Kde si? Ja si vedel, že som to ja. Som klasika. Vin Diesel. Konec. Ty si kam išiel? Neviem. Kto tu strieľa? Tej nemocnici som išiel. Som pri nemocnici. Si šiel do nemocnice. Pri nemocnici. Fokker. Kámo. Kámo, tam je výpek s bazúkou. No však toto. Na mieste. Neviem, kde si. Aha, si tam... vyoblečený, že? No. No a teraz ideš krížom nejako.
Joker. Já mám lepšího. Ale... Táhlo. Kam jest tego kot? Ja nie wiem, skuszam auto. Jest tego kot. Motor kotu veľa nedokážeš, áno. Myslím, nie? Nie. Ešte s takou cestou, či aká to je. Sokier! To si mal vidieť, ten skokan. Som hneď za tebou, kámo. No faz as vezes, só não faz, ó. Faz, faz. Deixa eu mandar vezes, pra ver se é mal alto. Ó. E é? O, a to nie możesz zobaczyć. Gdzie jest tylko kupa? To nie jest zobacz. Fokier. Dobra, ale to nie wyciągnie ani na stół. To co sa ďalšie pýtam za štadióne? No, ty vieš, že tam zadne, Paťa. Čo? Ty vieš, že tam zadne, aha. To som sa vyjebal. Dobre. Soker, to si mal vidieť. Kámo, vieš, aké to bolo husté. Si policajt. Áno, a ja som sa rozhodol, tady to počkaj. Pozeraj sa na ten most, poď tam.
more kod kus kokosa. Koje sam teraz nevijem posluđa. Pod za mnom. Ti si kokos. Vidim. A čekaj tam. Aha, tak je. No? Pri tom zražiš čo to je, kde je tam ten skokan. Ja som stojil backflip. Tam je hore v tom kábli. Kam som padol priamo na hlavu z tej motorky. Kde som sa vyjebal? No.